Ahojte. Hľadáte aj vy rodinný dom v Bardejove? Ja vám dnes jeden v mestskej časti Dlhá Lúka veľmi rada ukážem. Tak sa poďme na neho pozrieť. Ide o skutočne veľkorysý dom, ktorý stojí na 10-árovom pozemku a je dostupný ihneď. Moje meno je Klaudia a ak vás táto exkluzívna ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnúť si termín obhliadky už dnes.